Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 7 napoved, žiadne platné ovplyvnenie. Pokúsim sa dostať do striebornej úrovne. Mám k dispozícii pol hodinu. Koľko hráčov jedného týmu je na irisku volejbal 6? Čo tam zapadá? Tuto je rovnaká farba, nie rôzna. Rôzna farba sa mení na modrú. Rovnaká červená na červenú. Rovnaká farba sa mení na červenú. Tak, modrá, modrá. Dobre, vyzerá to tak. Takže rovnaká farba sa mení na červenú. Rovnaká farba v voľnom riadku nič. Toto je rovnaké, takže taký trojuholník, čiže Ečko. 1918, vznikla prvá Československá republika. Ovplyvnenie, asi nemám žiadne. Euklidové vety sa týkajú trojuholníka. Karol IV. 4 krát. Ústach, jednotka vypadá, šestka vypadá. Ideme na tie parôžky. Trojka ide fuč, takže dostal ma 2, 4, 5, chvost. Štvorka zostal ma 2, 5. No i rovnaké ucho dostáva dvojka. Ktorý vírus spôsobuje krvácanie? Ebola, zoonimum je vlastné meno živočícha. 6 bodov, takže nejaké ovplyvnenie nemám, žiadne. Zistil by sa štvornásobok, čo je rovnaký. Ideme na vrko, či jednotka vypadá. Potom ideme na to. Dve lístky, dvojka vypadá. Dobre, tu chýba ten spodok. Trojka vypadá, zostala 4, 5, 6. Tam je vrkoč rovnaký, ale toto na hlave by mala byť sedia. Štvorka vypadá, zostáva 5, 6. Čím sa líši 5, 6, uši rovnaké, vrkoč rovnaký. Noha rovnaká. Čím sa líši 5, 6? Aj koniec je rovnaký. Ucho je rovnaké. No nevidím. Jaj, toto jablko nie je. Jasné, že peťka. Ktorými dvomi tvarmi možno vyplniť prázdne miesto na obrázku F-kom. Áno. Brankár Dominik Gášek v Nagane. Ktorá časť domína chýba? 1 plus 2 sú 3, 1 plus 5 je 6. Takže občas to platí, občas nie. A tam v rohu tuším bola jednotka oproti sebe. 5 plus 1 je 6. Jednotka je Ačko. Rozdiely, farba kocky prvý. Postava rovnaká, farba knihy druhá. Zmena farby cvetra. To berieme ako 1, 3. Toto zostáva to isté, 4. No ideme na štátne vlajke Pakistánu. Mesiac a hviezdu. Len mesiac. No, mesiac a hviezdu dáme. Žilina. No z týchto dvoch niečo, 60-80, k čomu je to bližšie, 80. Myokard, srdečný sval. Jaroslav Bába. Sk-
skok do výšky. Súčin čísel je 50, to je násobenie. Chanuku židovské náboženstvo slávy. Chorvátsko Jadranské more. Prezentácie PowerPoint. Ťažkých úloh. Tuto šim pasuje, že prvé a posledné dávajú to isté 39-39. Takže teraz potrebujem, aby mi to získalo 52 dokopy. 23 a 29. Máme tu dve 29-ky. Najskôr dáme menšie číslo a potom väčšie. 22, 34. Rozdiely počet mračien 5, 1 mračno, dobre, strom rovnaký, 3 bodky vyzerajú byť tiež rovnaké, strom farba 2, farba týchto 3, chýba strom 4, farba 5. 5 som narátal. A je ich 6. Čo som si... farba 6. Škoda. To mohlo byť obrovský počet bodov. A mám iba jeden. Ktoré písmeno chýba? A, B, D, G. O jedno. Hneď po sebe. O jedno. O 2, vynechávame 2 F, teraz vynechám 3 A, I, J, takže ide K. Tomáš Vartecký nehral v divokom bile. Vartecký divoký bil. Opäť rozdiely. Tie stromy vyzerajú byť rovnako. Dlhší plot 1, farba komínu 2, okno 3, strom vyzerá byť rovnaký. Tieto 3 som našiel. 4. Takže 1, 2, 3, a kde nájdem štvrtú. No. Štvrtú kde nájdem. Pozriem tie konáre, ale tie vyzerajú byť rovnaké. No neviem. Kde je ten ďalší rozdiel? Stromy 2, 4, 2, 4. Nie na tom komíne, že tam niečo je. Ale to hľadám, tá farba mala vyriešiť. No. Bodky. Bolo Adam príliš, keby dali také niečo. No tu štvrtú, neviem kde je. Zatiaľ čo mám chybí, iba myslím v takýchto otázkach. Hľadať rozdiely. Sonety Laure Petrarca. Tri životy. Rovník po celom obvode 40 000. Dám 8. Teória veľký tresk, teória veľkého tresku, Raješ. Hurikán Dalibor Janda. Nesúď knihu podľa obalu.
jedinou ženou vládnúcou na českom tróne bola Mária Terézia. Na vlásku má princezna Lacika kúzelné vlasy, keď je na vlásku, nie? Toto keď dám dokopy, zostane trojuholník a treba ešte otočiť. Takže vyhodíme to, čo je rovnaké, takže mi zostane takto, takéto N-ko. A keď to otočím, tak to bude do štvorka. Čo ťa nezabije, to ťa posilní. Volga sa vlieva do Kaspického mora. Hlavné mesto Grécka je Ateny. UNESCO má sídlo v Paríži. Ostrov Madeira patrí Španielsku alebo Portugalsku, z tých dvoch. Tak Portugalsku. Madeira, Portugalsko. Rozvadov sa ide do Nemecka. Ideme na ciferný súčet. 2 a 7 je 9, 1 je 10, 12, 13, 17, 22. 6 plus 3 je 9, plus 7 je 16, 1 je 17, plus 12 je 29. Dobre, životy späť, takže zastavím asi len ten čas. Česká republika ako Slovensko 1993, opäť o 30, to už by to bolo 16 180, 180 krát 6 a potom ešte krát 6, takže vlastne 180 krát 36, 6 krát 0 je 0, 8 krát 6 je 38, 10, 0, 24, dve nám zostali, takže mi to vychádza 6480 plus 1301, to je 1, 8, 7, 7, 7, 7, 8, 1. Srdcia oproti sebe a k bielému srdcu je to natočené, a toto je zle. Srdcia oproti sebe, k bielému srdcu je to natočené a je to bližšie k tomu. Oproti sebe natočené a bližšie k tomu, toto by to aj mohlo byť Dčko. Václav II. Bol synom. No, vymeníme. Pevninské Mulo Asen, Mark Messier, New York Rangers. Ktoré číslo chýba? Je to štvorlistok. 14, 20, 22, aby to bolo deliteľné 4. 22 plus 10 je 32, to sa dá deliť 4. Kto má na parkovisku špeciálne miesto? Držitelia invalidi? Mohli by mať. Ktoré číslo padne na miesto otáznika? Tie prvé dva rady pasuje súčet týchto dvoch. 8, 4 a 4, 8. Ale zvyšné nechápem. Havran. Havran je Ečko. Vlk obyčajný žije v svorke. Ešte mám asi 15 minút. Vyslem do kolonice. Sedmičku. Keď to ščítam 12, 10, to nebude. Keď to odčítam, to je 6 a 5. Ani to nie. Keď to vynásobím 27 a 16.
To mi nedá sedmičku. Keby som to odčítal 6, 5. Keď som to vydelil 3, 4 a ščítal potom 9, 3. Dobre, vydelím 6 a 3 je 9. Česká produkcia. Tretí princ. Šnorchel sa používa pri potápaní. Presne 15 minút. Slav musculus. No toto som asi ešte neprišiel, ako to tu je. 1, 2, 4. 2, 3, 6, 9. Alebo že by to bolo to delenie? Trojnásobok, trojnásobok, dvojnásobok, dvojnásobok, 1,5 násobok, 1,5 násobok, štvornásobok, takže osmička. 8 delené 2 je 4. Tak prišiel som na to. Steak. Hovädzí steak, nie? Netflix. Filmy online. Súsošie amerických prezidentov. To by malo byť toto. Postšižiny menzl. Knipl používa pilot. Karel Havlíček Borovský, čo tam nepatrí. Tylovské epigramy vymeníme. Do Vltavy sa nelieva. Otava sa, dal by som Otavu asi. Veľryby dýchajú plúcami. Veľryby dýchajú plúcami. Jakub Rafal, Nightwork. 5 plus 1 súčet. 5 plus 2 je 7, 1 plus 6 je 7. NHL 17. Ktorý obrazec je rovnaký? Musí tam byť štvorec v strede, to je nie tu. No, na dvoch miestach a potom diera iba na jednom konci. A to, takáto z toho 5 by tu mala byť. Vzdialenosť svetelné roky. Pravý uhol, takže pravovoli. Číslo na miesto otáznika. 7 plus 2 je 9 krát 7. Sčítať a vynásobiť. 22 krát 5. Hod oštepom železný. Lomnica nad Popelkou. Popelka. Dospelá samica Bachyňa. Auta. Auta. 24. december Adam a Eva. Planety slnečnej sústavy nepatrí Kasiopeja. Asi 11 minút ešte mám čas. Do tej 500 by som sa aj mohol dostať. Práca šlachtí človeka. Chcel by to nejaký násobok. Koň Ferrari. Jack rozparovač sériový vrah. Moč produkujú obličky. Google. 2005 bol YouTube a Google 98, 7 rokov predtým.
1998. Dobre, to si skúsim zapamätať. 1998. Nohy. Štvorka nám vypadá kvôli nohám, teraz kvôli účesu. Jednotka vypadá. Takže zostáva 2, 3, 5, 6. 2, 3, 5, 6 zostáva. Tu chýbajú tie kodrlinky. 2, 5, 6. Nohy rovnaké. Zuši trčí to všade. Krídla. To sa mi zdá byť... To sa mi zdá byť nejaké veľké. Takže medzi dvojkou a šeskou. Šeska by som dal. Michal Vivek nenapísal Žitkovskú bohyňu. Minút. Turkmenistan, Ázia. Tomáš Baťa, Zlín. Nenájdeme na olympijský hrách kriket. To je Norsko a Norsko je štvorka. Bčka má Citroen. Lišky žebejk, ktoré číslo chýba. To som na to už myslím, že prišiel. Nebol to nejako ten ciferný súčet, že bol rovnaký. Nie, nemohol byť rovnaký. A sa mi zdalo, že som na to prišiel. Ako to vyzerá, že som to znova zabudol. 20, dokopy je to 30. Toto je 14, 56, 86, 94. Na to nevyzerá byť nejako zaujímavé. Mám ten pocit, že som to už mal. Na delenie to nemôže byť, to sú príliš blbé čísla. Rozdiel 4, 2. Dvojnásobok. Rozdiel 30. A 36. Neviem. 13. Tam by to šlo, že o 3, o 3. Takže čo tu? 13, 12. Neviem, ale zdalo sa mi, že som to vedel. Polárca pre etiku, špaček. Ešte 7 minút. Malý princ Enziperi 2018. To bolo toto alebo Soči. Pyeongchang 18. Dobre, marioneta je tie babky. Leonardo da Vinci Taliansko. Zaistená cesta. Anna Montana bola táto herečka. Saxana kravu a sliepku. Asi krava a sliepka. Norsko má fjordy. Takže keby to boli všetky 1, 2, 3, 4, 4, 4, 16. Lenže tu chýba 1, 15, 14, minus 3, 11. 11 a pridám k tomu 4, 11 a 4 je 15. Ktorá je dvata? Madame Císarská, nie?
redu. Toto keď dám dokopy dve na spodu, tieto dve zostanú na spodu a čiara takto. Teraz sa to ešte musia otočiť. Takže zostane toto a jedna takto. Keď to otočím, vychádza to na toto, na peťku. Najbližšie k slnku je Merkur. 5 minút ešte. Jeden, dva, tri. Na Slovensku sa nachádzajú tá tri. Najväčšia pusetá Sahara. Modrá planéta. Rozdiel medzi obrázkami. Úsmev jeden. Druhý. Tretí, štvrtý. Štyri som napočítal. Čiže to bude viacej. A nie, štyri. 2019. Hamilton. Praskviera Taračany. 4 minúty. Ktoré z toho čísov dám 9? Čísov dám 9. 27 to je 5, to je 0. 20, 36. Nápoveda, nestíham. 9, 36, 40. Ktorá časť domina chýba? 1 plus 2 sú 3. 1 plus 5 je 6. Ječko. Španielsko, čiže 4. 3 minúty. Najvyšší prírodný bod Snežka. Druhá svetová vojna. 39, 45. Medzi českých futbalistov nepatrí Baroš Roman Krojciger. Neviem, či to nie je cyklista. No tak toto by som chcel dosiahnuť. Tak musí to byť taký silnejší. Toto musí to byť s výbežkami, takže Dčko by to malo byť. Dčko. Alebo Ečko z tých dvoch. Ktorý je taký. Viacej musí byť Dčko. Dusík N. Ešte jedno. Najvyššie pohorie sveta je v Ázii. Dobre, 2 minúty. Kniha džunglí. Kipling. Suriaci bík Lamborghini. Takže 5. 5 plus 5 10 plus 2 je 12. 1 nám zostala. 1 nám zostala a mala ísť dvojka. To je 12. To by bolo 11. To sa nedá. 22 to by bolo 21 na 7. 7 krát 3 je 21, posledná je 22, 2 nám zostali. 7 a 10 je 17, to je 7. Herec Šerty nejsou žerty, Petr Nárožný. Ešte minúta. Otec nemá Merlin. Urvinka Kolobežka. Herečka. Jones. Asi to bola opäť Julia Roberts, nie. René Zellweger. René Zellweger. Dobre, posledné. Nohavica pochádza z Ostravy. Tieto dve otázky. Jednotka tlaku je Pascal. Druhá svetová vojna to bola nedávno, 39-45. Dobre, musím končiť.